Bratia a sestry, budem čítať text, ktorý je zapísaný v liste Kolosenským v 2. kapitole, prvých 16 veršov. Prosím tí, ktorí môžete, aby ste povstali k čítaniu Božieho slova. Chcem totiž, aby ste vedeli, aký boj mám za vás, za laodikenských a za tých, čo ešte nevideli moju telesnú tvár. Aby sa im upevnili srdcia spojením v láske a aby prišli ku všetkému bohatstvu dokonalého chápania k porozumeniu Božieho tajomstva Krista, v ktorom sú skryté všetky poklady múdrosti a poznania. Toto vám hovorím, aby vás nikto neprehovoril lstivými rečami, lebo hoci som telom aj vzdialený, v duchu som s vami a radujem sa, že vidím vašu usporiadanosť a stálosť vašej viery v Krista. Preto ako ste prijali Krista Ježiša Pána, v ňom žite, zakorenení a budovaní v ňom i upevnení vierou, ako ste boli vyučovaní, a rozhojňujte sa v dobrorečení. Hľaďte, aby vás niekto nestrhol múdradstvom a prázdnym mámením podľa ľudského podania, podľa živlov sveta a nie podľa Krista. Lebo v ňom prebýva všetka plnosť božskosti telesne a aj vy prišli ste k dokonalosti v ňom, ktorý je hlavou každého kniežatstva a moci. V ňom ste boli aj obrezaní, nie obriezkou rukami vykonanou, ale obriezkou Kristovou, že ste sa totiž vyzliekli z telesnosti, keď ste boli s ním pochovaní v krste. V ňom ste boli aj vzkriesení vierou v moc Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych. Aj vás, ktorí ste boli mŕtvi v priestupkoch a neobriezke svojho tela, oživil spolu s ním, keď nám odpustil všetky priestupky a dlžobný úpis, ktorým s predpismi proti nám bol a nám prekážal, vymazal a odstránil, pribijúc ho na kríž. Na ňom odzbrojil kniežatstva a mocnosti a vystavil ich verejne posmechu, triumfujúc nad nimi. Nech vás teda nikto neposudzuje ani pre jedenie a pitie, ani pre sviatky, novomesiace alebo pre soboty. Ďakujem, môžete sadnúť. Tak určite prežívate aj vy niekedy také hlúpe dni. Úplne také hlúposti. Útorok bol pre mňa tento týždeň takým dňom. A je to dlhší príbeh, nebudem všetko, ale jedna z vec bolo, že som musel odtiahnuť auto. Stalo sa niečo hlúpy, hej, tak. Ale tam, kde som bol spolu s tým mechanikom, sme hľadali ten háčik, čo dávaš dopredu, aby mohol ako ťahať. A sme otvorili kufor, sme hľadali všade, sme otvorili ten tú tášku, kde je oprav defektu. Tam sme našli, pozerali sme pod kobercom, kde je náhradné koleso, tam nebol. Som premiesnil veci dopredu, sme hľadali a zrazu ten mechanik hovorí, pán vodič, ho držíš v ruke. Sa mi nechcelo veriť, pozeral som a mal pravdu. Ja som držal ten háčik v ruke, ja som cítil ako, úplne ako hlupok. Hlupak, ale už bolo jedno, lebo sme našli to, čo sme hľadali. Počúvajte, už máme to, čo hľadáme. Presne ako som ja to zažil, máme to, čo hľadáme. Sami zdá, že stále niečo iné hľadáme. Sa nám zdá, že niečo nám chýba. Ale v skutočnosti už to máme. Už v ruke, v sebe máme to, čo skutočne hľadáme. Ale zaslepení inými vecami stále ešte akoby hľadáme. A ja si myslím, že práve preto písal Pavel tento list tomu zboru, aj nášmu zboru. Aby sme nezabudli na to, že máme to, čo hľadáme. Už to máme. Keď Pavel písal tento list,
zapasil v mysliach ľudí dve hlavne filozofie. Tieto filozofie dodnes ohrozujú cirkvi. Jedna bola stoizmus. Stoicizmus hovorí, že správne žiť treba skromne a spravodlivo a ovládaním tela odolať pokušeniam a nebyť poznačený okolnostiami. To bolo stoizmus. Je to rigidné, konzervatívny život. Tá druhá filozofia bola epikureizmus, čo bolo práve opak. Život je krátky a ani sa nedá vedieť, odkiaľ sme a kam ideme, tak treba čo najviac pohody a požitku v tomto živote nájsť. Prečo byť zdržanlivý, keď je život krátky? Je to môj život a mal by som si robiť, čo chcem. Gnostici používali obidve z týchto dvoch filozofií a ľudí v cirkvi odvádzali od Krista. Duchovné sa stoici stanú zákonníkmi a zamerajú sa na seba spasiteľnosť a posvetenie na základe skutkov. Ja to zvládnem, všetko robím sám, musím byť verný, musím si dávať pozor na to, čo robím, aby som bol lepší než ostatním. Duchovné epikurejci žijú pohodlne. Pohodlne v hriechu a popri tom chodia do zhromaždenia, spievajú, dokonca možno aj verejne modlia sa, ale sú otrokmi telesnosti a hriechu. Dokážu v pohode oddeliť spiritualitu a požitkárstvo. Dovolia si hovoriť, že milosťou sú zo zákona vyslobodení a môžu kľudne robiť to, čo sa im páči. A to dodnes je súčasťou cirkvi tieto také dva pohľady na veci. Ale tieto filozofie, aj gnostické predefinovanie, vynechávajú jednu dôležitú vec. A to je tá vec, čo máme v ruke. To je tá vec, čo máme, ale nechápeme, že naozaj to máme. Tá vec je realita živého Krista. On je živý. On je s nami. On je v nás. Je to realita. Kristus vo mne všetko zmení. A už nežijem sám sebe, ale jemu. Je to, že ako znovuzrodený už nežijem ja, ale dokonca Kristus vo mne. To nie je len nejaký pekný veršik v Biblii. To je realita. Už nežijem ja, ale Kristus vo mne žije. Ako som hovoril pred týždňami, veľmi často veríme, že tým, že niečo poznáme, to máme. Poznáme, že už nežijem ja, ale Kristus vo mne. Ale naozaj máme to? Žijeme to? Že už nežijem ja, ale Kristus vo mne. Tento list Kolosanom Pavel písal, aby to pozbudilo ich srdcia a spojilo v láske, aby tak dosiahli všetko bohatstva, plnosti chápania a poznanie Božieho tajomstva. A to tajomstvo je Kristus. Kristus v nás. Minulý týždeň Peťo hovoril o tom, že sme v Kristovi. A potom Pavel hovorí, že Kristus v nás.
Lebo v ňom sú ukryté všetky poklady múdrosti a poznania. To je to tajomstvo. Chcel Pavel, aby sme aj my pochopili, že Kristus je centrum všetkého. Je centrum mňa, vo mne prebýva a že už nepatrím sebe, ale že naše telo je chrámom Ducha, Svätého Ducha, ktorý v nás prebýva a ktorého máme od Boha. Boli sme draho vykúpení. Ak je naozaj vo mne Kristus, znamená, že jeho božská moc nám darovala všetko potrebné pre život aj nábožnosť. Už držím v ruke háčik. Už mám to poznanie, o ktorom gnostici hovorili a hľadali. Ten 10. verš nám hovorí, aj vy ste dosiahli plnosť v ňom, ktorý je hlavou každého kniežatstva a mocnosti. Plnosť, čo už máme, je to slovo pleroma, to grécke slovo, čo znamená poznanie. My máme všetko, čo potrebujeme. V Kristovi už to máme. Lebo ho máme a v ňom sú ukryté všetky pohľady múdrosti a poznania. A ja si myslím, že to nehovorí len duchovné, ale všeobecné. Prečo by nemalo byť tak? A Kristus je vo mne a v ňom je ukrytý všetko, to znamená, že vo mne je poznanie všetkého, čo potrebujem v tomto svete. Nielen duchovné, lebo Boh neoddeluje duchovné a telesné, svetské. Všetko je jedno jemu. Úplne všetko je jedno. Kristus stvoril sveta. Všetko vie, všetko rozumie. Vie, ako funguje všetko. Lebo on sám to vymyslel. Nikto veciam nerozumie lepšie ako Pán Ježiš sám. Všetkému rozumie. A keď sme ním naplnení, sme naplnení odpovediami na otázky existencia všetkého. Lebo v ňom sú ukryté všetky poklady múdrosti a poznania. V tebe máš všetko, čo potrebuješ. Ale ako Mirka hovorila, musíme sa s tým spojiť. Musíme s ním komunikovať. Musíme dovoliť, aby ku nám hovoril. Musí tam byť niečo viac ako len zhromaždenie v nedelu. Musí byť celý denný život. Vzácny černok, neznámy v histórii v Spojených štátoch je Dr. George Washington Carver. On je príklad tohto princípu. Carver sa narodil do rodiny černoských otrokov v roku 1865. A keď osirel, bol s bratom s láskou adoptovaný do rodiny svojho majstra. A rastol v tej rodine. Bol šikovný a zvedavý a rýchlo sa učil, strávil veľa času v prírode a bol si vedomý toho, že Stvoriteľ bol prítomný. A v prírode sú ukryté tajomstva stvorenstva. Hovoril raz, rád si predstavujem prírodu ako neobmedzenú rozhlasovú stanicu, prostredníctvom ktorej sa k nám Boh každú hodinu prihovára, ak si ju naladíme. Boh má čo povedať, okolo nás je všetko, čo treba, ale musíme si ju naladiť.
Carver dostal do niekoľkých škôl v Kansase a vyštudoval prírodné vedy na vysokej škole, ale celý život pracoval stále závislý na Bohu. Volali ho Černošský da Vinci, všestranný tvorca, čo objavil veľa ešte neznámych vecí. Ako dieťa sa modlil a hovoril, že keď som bol mladý, povedal som Bohu, Bože, povedz mi tajomstvo vesmíru. Ale Boh odpovedal, toto poznanie je len pre mňa. Povedal som, Bože, povedz mi tajomstvo arašidov. Na to Boh povedal, no George, to je už bližšie tvojej veľkosti. A povedal mi to. A predstav si, Carverovi sa pripisuje vynajdenie asi 300 rôznych spôsobov využitia arašidov. On bol majster v tom. Vydali bulitíny pre polnohospodárov a matky v domácnosti, v ktorých vysvetloval, ako používať arašidy na výrobu mydla, pletových krémov, maziva na nápravu, papiera, jedu proti hmyzu, liekov, dreveného uhlia a na prípravu rôznych jedál. 300 rôznych vecí, len z toho maličkého. A to bola iba jedna z vecí, čo ten muž, on bol maliár, on bol vzácny človek. A žil celý život závislý na Bohu. Lebo vedel, že v neho je ukrytý všetko. Mnohí z nás je presvedčení, že bez Krista dokážeme nájsť to, čo hľadáme. Lebo tieto veci sú sekulárne, nie sú také duchovné, ale napriek tomu, že si lekár, alebo elektrikár, učiteľka, alebo podnikateľ, čo keby si dovolil Kristovi vstúpiť do toho všetkého a podobne ako Carverovi objavil a stihol veci, na čo by si možno nikdy neprišiel. Veríš, že Pán Ježiš má záujem o každú oblasť života? Je všetko a vo všetkom. Miluje hudbu aj zahradníctvo. Miluje umenie a vedu, počítače a varenie. Je stvoriteľ a nám dal schopnosti, čo v tých oblastiach máme. A On chce spolu s tebou všetko zažiť. Keď si na služobnú cestu sedí spolu s tebou v aute, chce sa rozprávať, chce ti ukázať veci, chce ti smerovať a možno zmeniť plán, lebo On vie, čo ťa čaká. On všetko vie. On má nejaký úžasný plán, ak sa zastavíme a počujeme a dovolíme, aby do toho hovoril k tomu. Je to realita, na ktorej svoj život môžeš postaviť a rozvíjať. A práve preto v tom 6. verši píše, ako ste teda prijali Ježiša Krista, Pána, tak v ňom žite, zakorenení a v ňom budovaní, upevnení vo viere, ako ste sa naučili. Rozhojnujte sa vo vzdávaní ďaky. Niekedy je to aj mne ťažké celkom tieto vzťahy pokopiť. Kristus vo mne, ja v Kristovi. Pán Ježiš nám o tom trošku aj viac hovoril v Evanjeliu Jána, 14. kapitola. Ešte maličko a svet ma už viac neuvidí, ale vy ma uvidíte, pretože ja žijem a vy budete žiť. V ten deň spoznáte, že ja som
vo svojom Otcovi a vy ste vo mne a ja vo vás. A neviem, či sa to dá celkom ilustrovať, ale možno je to ako ryba v oceáne a oceán v rybe. Je to spolu všetko. Oddelené oblasti sakrálne a sekulárne neexistujú. Neexistujú. Sme jeden celok, všetko. A nemôžeme to oddeliť. Ja som ten istý človek v nedeľu v zromku ako v pondelok v práci. A Bohu je to jedno, kde si. On chce byť zapojený do toho všetkého. Preto hovorí, že tak, ako sme Pána prijali, treba v ňom žiť. Ako si Pána prijal? Si ho prijal bezmocný, strátený, úplne závislý. Boli sme ako topiaci sa človek v rieke a Pán do nej skočil, lebo sme sa sami nedokázali zachrániť. Sme boli bezmocní. Ale počúvajte, potom si myslíme, že ako spasení, teraz sa musíme naučiť plávať sami. A v tom je náš problém. Lebo nedokážeme. Nedokážeme. To je klamstvo od Satana. Teraz všetko je na teba. Musíš sa naučiť plávať sám. Musíš žiť tým kresťanským životom sám. Musím ukázať Bohu, že si hoden, že si správny, že si verný. A snažíme sa, z toho sme unavení. A preto hovorí Pavel, ako ste teda prijali Ježiša Krista Pána, tak v ňom žijte stále. Realita je, že som ako človek bez rúk, bez nôh a hoci by som rád vedel plávať, nedokážem to. Preto, ako sme prijali Pána Ježiša Krista, bezmocný, závislý na ňom, musíme pokračovať žiť. Nie je na nás teraz. Je to na Neho, On dokáže. Ježiš Kristus je jediný, ktorý dokáže kresťanský život žiť. A preto musím na to prísť, že už nežijem ja, lebo ja nedokážem, neviem plávať. Ale On vie plávať veľmi dobre. A v ňom preplávim tú rieku života. Bez Neho som stratený. Nikdy nebudem vedieť rieku sveta sám preplaviť, ale Kristus namiesto mňa pláva. A ja musím zostávať v ňom každý deň, celý deň, ináč som strátený. Moja jediná zodpovednosť je dovoliť mu, dôverovať mu, zostať v ňom. Je to taký krásny symbiotický život vzájomnosti. V ňom sme, v Neho a On v nás. A ja si myslím, že len vtedy budeme zakorenení a v ňom budovaní, upevnení vo viere. Iba vtedy. Je to len výsledkom Kristovej prítomnosti v nás. Kristus v nás zostáva vždy verný. Kristus vždy je verný a keď dovolím, aby On svoj život vo mne žil, budem aj ja verný. Ale keď snažím sa to robiť sám, nebudem verný, lebo ja som závislý na Neho. Samozrejme, to neznamená, že mám byť pasívny a lahostajný. Zostávať je veľmi aktívny. Je to rozhodnutie, čo robím. Modliť sa, komunikovať je aktívne, je to rozhodnutie. Ako Rado v posteli, on nebol pasívny, on musel zapasiť, ako Mirka hovoril, on musel do toho zapojiť a aktívne
sa modliť, komunikovať a je to takisto s nami. A treba byť vnímavý na to, čo robí a o čom komunikuje mne Pán Boh. Lebo stále hovorí, je vo mne a komunikuje. A tým pádom zakúsíme život s Bohom a zažívame spolu intimné dobrodružstvo. A práve preto sa rozhojníme vo vďačnosti. Je to dobrodružstvo s Bohom, nenudím sa. Nikdy nie som sám, On stále je tam, stále so mnou. Ale Pavel ďalej písal, 8. verš, dávajte pozor, aby vás niekto nepriviedol do otroctva prázdnym a klamným filozofovaním, založením na ľudských podaniach, na živlok sveta a nie na Kristovi. To je stále to pokušenie, stále. Ja hľadám niečo iné. Ja si myslím, že ak toto dokážem, ak toto získam, ak toto viem, tak potom to bude ono. Ale ten háčik už máme v ruke. Ja nemusím hľadať, už mám všetko, čo potrebujem. Vždy sme ťahaní ku klamlivému filozofovaniu. Čítame si ich v časopisoch, počujeme ich z rádia, počúvame o všetkom, okrem Ježiša. Kedy si naposledy počul na rádie, okrem Rádio 7 možno, dúfam aj Rádio 7, kedy si naposledy počula takú rádu o Ježišovi? Nepočujeme, ale veríme tomu, čo počujeme, čo si čítame. Možno sa nám zdá naivné, že stačí Ježiš. Je také jednoduché. A ja sám s tým zápasím. Niekedy ja hovorím, že ako je to možné, že stačí Ježiš. Ale potom ako Carver hovorím, Pane, ukáž mi to. Vysvetli mi to. Ja som taký maličký arašid. Ukáž mi niečo. Lebo stále aj ja hľadám také hlbšie veci alebo iné múdrosti. A sa mi zdá naivné, že stačí Ježiš. A viete čo, je to sprosté, ak nám je Kristus len náboženská odpoveď. Ale ak je našim životom, ak zostávame v Neho, ak On je v nás a žijeme tým symbiotickým životom spolu s Kristom, tak to nie je naivné. A práve písal ďalej, predsa v ňom, 9. verš, v ňom telesne prebýva celá plnosť božstva. A to znamená to, že v tebe, vo mne prebýva plnosť božstva. Máš už všetko, čo treba. Máš inú realitu, máš inú identitu. 10. verš Pavel píše, ak vy ste dosiahli plnosť v ňom, aj vy ste dosiahli plnosť v ňom, ktorý je hlavou každého kniežatstva a mocnosti. Dosiahli, vy ste dosiahli. To je minulý čas. Nie, že dosiahneme, už máme, dosiahli ste plnosť. Je to vybavená, ukončená. Hľadáme niečo, čo už máme. A klamstvo je v tom, že si myslíme, že stále niečo mi chýba. A práve preto verím, že zlyhávame a prepadávame a stále žijeme ako porazení, sklamaní. Ježiš je hlavou nad všetkým a nie je nič mimo jeho vlády. Dáva nám istotu,
odvahu, potešenie v každej okolnosti života. A keď som neistý, keď som neodvážny, keď zapasím so strachom, to znamená, že nezostávam. Že som odťahnutý, ja som oddelený. Lebo keď zostávam, keď žijem s ním, mám odvahu, som smelý, poznám svoju identitu a môžem do toho všetkého smelo ísť. Sátan nechce, aby sme vedeli pravdu o sebe, že máme novú identitu, že sme iní. Dokonca aj na to používa aj ľudí okolo nás, ktorí nás ponižujú a preklinajú a veríme tomu, čo o sebe počujeme. Never tomu. Neporovnávaj sa s inými. Si unikantný. Si úžasný. Lebo Ježíš prebýva v tebe. A už je On v tebe. Tvoja identita je Kristus. A v ňom si dosiahol plnosť. Tak buď si tým istý. Práve preto pokračuje v 11. verši a hovorí o obrieske. Prečo zrazu obrieska? No, obrieska bola o identite. Bolo to osobný skutok poslušnosti muža a tým sa identifikoval so židovstvom. Nebol obrieskou spasený, alebo viac svätý. Len sa identifikoval ako človek zapojený do plánu vykúpenia v starej zmluve. Ale keď prišla nová zmluva, to staré pominulo vrátané obriezky. Judaizmus už nebolo podstatné, lebo Kristus sám sa stal stredobodom. Je jedno, či si Grek, alebo Žid, Slovák, alebo Američan, muž, alebo žena. Kristus sám je plánom spasenia a v ňom sme identifikovaní. A nový spôsob identifikovania v 11. verši to vysvetľuje. V ňom ste boli obrezaní obriezkou vykonanou nie rukami, ale Kristovou obriezkou s vylečením z telesnosti. Keď ste s ním boli v krste pochovaní. Krst pre cirkvi je to, čo obriezka bolo Židom. Je to naša nová identita. Bol som s Kristom pochovaný, som zanechal veci tohto sveta, telesnosť, a s Kristom odovzdaný teraz som skriesený z mŕtvych a spolu s ním žijem. Krst je verejná oslova každého, ktorý uverí a nasleduje Ježiša. A potom znovu je Pavel premožený realitou evanjelia v tom 13. verši. Prejdeme to. Aj vás, to sme my, aj vás, ktorí sme boli mŕtvi v previneniach a neobrieske svojho tela, to bolo naša identita pred Kristom, ponorení v hriechu bez skutočnej identity. Boh oživil spolu s ním, spolu s Ježišom. Ako aj Kristus z mŕtvych oživil, tak isto aj nám Boh nový život dal. Sme iní. Sme vo svete, ale nie zo sveta. Sme iní. Máme novú identitu, nový život. Evanjelium si celkom premenený. Už nežiješ ty, ale Kristus v tebe. Je to zázrak. A to robil, keď nám odpustil všetky previnenia. Koľko? Všetky. Po slovensky všetky znamená všetkých. Neviem, či viete. Neveríme tomu. Ja si myslím, že neveríme.
nám odpustil všetky previnenie. Neznamená niektoré, alebo tie menej vážne, alebo len tie, čo si vyznáme. Tam je napísané všetky previnenie. To je Božia pravda. A prečo je to dôležité? Lebo niektorí nevedia iným odpustiť, lebo neveria, že je im odpustené všetko. Niektorí roky v sebe nosia neodpustenie a z toho sú aj fyzicky chorí. A to preto, lebo nevedia odpustiť. A pokiaľ neodpustíš, staneš sa toho otrokom. A máme okolo seba veľa otrokov. Ja to vidím. Otroci z nenávisťou a neodpustením voči niekomu, možno už mnoho rokov. Stále sa k tomu človeku v mysli vraciaš a prehrávaš si ten istý scenár znovu opakuje. Ten človek sa ti neospravedlnil a preto čakáš, lebo ti to dlhuje. Ale ako Pán Boh kvôli Ježišovi tebe všetky previnenie odpustil, keď si bol ešte mŕtvý v hriechu, takisto máme aj my všetkým všetko odpustiť a robiť to, čo robil Boh. 14. verš. Keď vymazal dlžobný úpis. My musíme vymazať dlžný úpis. Nikto ti nie je dlžný. Napriek tomu, že možno ešte stále neospravedlnil, musíš to pustiť. Presne ako Pán Ježíš na kríži robil. Veď vymazal dlžobný úpis, ktorý svojimi nadriadeniami svedčil proti nám a úplne ho zrušil tým, že ho pribil na kríž. Ten nadpis nad hlavou Ježiša bol zle napísané. No samozrejme, bol král Židov, ale tam by mal byť zoznam mojich hriechov. Tam by mal byť zoznam tvojich hriechov. Preto tam bol pribitý. Ten zoznam bol dlhý a vážny, lebo ho stal jeho život. Ale na kríž pribil a vymazal dlžobný úpis. Ti odpustil a vyslobodil ťa. Možno si myslíš, že tvoje hriechy nie sú až tak vážne. Aspoň si nikoho nezabil. Ale zabil. Zabil si Ježiša svojim najmenším hriechom. Ale on ochotne sa za mňa život svoj položil, aby som z toho dlhu bol vyslobodený. A práve preto Pavel spieva piesne vďačnosti. Je to krásna milosť. Vykúpená Ježišom na kríži. Milosť nikdy neprepáči hriech. Nedá sa. Boh je spravodlivý a hriech si zaslúži trest, čo je smrť. Boh nikdy nehovorí, keď zhriešim, nevadí, nič sa nestalo. Nie, nemôže, lebo by nebolo spravodlivý. Ale to, čo hovorí, je, ten tvoj hriech zaplatil môj syn na kríži. Si ho tým hriechom zabil, ale je ti odpustené. Tak prestan už. Prestan žiť v hriechu. Čin z toho pokanie, lebo ťa ten hriech zabije. Pavel presne o tom hovorí Rímanom 6. kapitole. Čo teda povieme? Máme zotrvať v hriechu, aby sa rozmnožila milosť? Určite nie. Ako by sme mohli my, ktorí sme zomreli hriechu, v ňom ešte stále žiť?
Výhovorku na hriech nemáme. Je nám odpustené. Dlh bol zaplatený. Boli sme vyslobodení. Na kríži odzbrojil a verejne odhalil kniežatstva a mocnosti a cez Krista nad nimi zvíťazil. Počúvajme, ten víťaz v nás prebýva. Je stále s tebou, lebo je v tebe. A to je dobrá správa. No vďaka Bohu, ktorý nám dáva víťazstvo skrze nášho Pána Ježiša Krista. A tak, bratia moji milovaní, buďte pevní, neochvejní, buďte stále horlivejší v Pánovom diele. Veď viete, že vaša námaha nie je marná v Pánovi. Amen. Povstaňme sa, môžeme sa modliť, pomodliť, ak by niekto chcel.